Bratislavský interhotel Devín poznáme väčšinou iba z pohľadu od nábrežia. Zo zadnej strany ho zakrývajú staré domy. Jeden z nich v rámci asanačných prác pre prípravu výstavby nového mosta dnes odstránili. Posledný signál a presne o 14. hodine sa zapálilo vyše 1100 rozbušiek. 115 kg trhavín, ktoré to pracovníci deštrukčného strediska váhostavu naložili, urobilo svoje. Na najužšom mieste bola od hotela Devín vzdialenosť iba 40 cm. Pri deštrukcii vyleteli aj 4 okná hotela Devín, ale otvoril sa nový pohľad na budovu zo zadnej strany, ktorý ešte sotva kto poznal. A po odstránení ďalších starých budov vznikne tu celkom nový obraz Dunajského nábrežia pod hradom.